Aj SNP bolo aktom otvoreného nepriateľstva voči vojnovému zločincovi. Vďaka zaň MIGI na Ukrajine budú Slovensko chrániť, tu by ho nechránili. Tá zmluva potrebuje súhlas Národnej rady. Sorry, napísal ústavný právnik Radoslav Procházka, ktorý hovorí, že bez parlamentu vláda stíhačky Ukrajine poslať nemohla. Rozpadá sa na Slovensku akákoľvek právna forma, platia ešte nejaké pravidlá. A čo teraz, keď sú už prvé 4 stíhačky na Ukrajine? Radoslav Procházka, ústavný právnik, už sedí v štúdiu, sme vítajte. Ďakujem pekne, dobrý deň. Ďakujeme, že ste prišli. Pán Procházka, tak prečo vláda teda nemôže rozhodnúť bez parlamentu o stíhačkách? Môže, aj rozhodla, respektíve je sporné teda, že či mohla. To je tá prvá otázka, že či sa nejaká otázka, zásadná otázka, že či nejaká zásadná otázka prestáva byť zásadnou, ak si vláda vyberie na rozhodnutie o nej formu medzinárodnej zmluvy, ale môžeme to ignorovať, môžeme dokonca predstierať, že to nie je zásadná otázka a sme naozaj teda v situácii, kedy sa bavíme o tom, že či má parlament právomoc schvaľovať tú zmluvu. A ak je to vojenská zmluva, tak nemáme žiadny spor. Lebo ten článok 7.4 je jasný. Vojenské zmluvy sa schvaľujú v parlamente, takže debata je o tom, že či to je alebo nie je vojenská zmluva. Respektíve sú dve odpovede. Ja mám pocit, že čas lepšieho Slovenska hovorí, že to je jedno. Mm-hmm. Že nevadí. No, je to vojenská zmluva, mala by ísť do parlamentu, ale keďže vieme, že napríklad v takom klube Olano by sa na podporu dobrého a dôležitého rozhodnutia ich vlastnej vlády, že by tam chýbalo pravdepodobne ešte viac poslancov ako na vydanie Roberta Fica na rozhodovanie o väzobnom stíhaní, no tak to tam proste nebudeme dávať. A vlastne to znamená, že právomoc parlamentu alebo ktoréhokoľvek štátneho orgánu má byť daná mierou pravdepodobnosti, že v ňom prejde to, čo chceme, aby v ňom prešlo. Tu inak by som ja ešte asi mal povedať, síce jubilejný 10-krát, ale predsa len, že ja patrím k tým 7% občanov, ktorí rozhodne súhlasia s vojenskou pomocou Ukrajine. A v tejto veci si dokonca myslím, že pán minister Naď predviedol mimoriadny manažerský výkon, ktorý by som aj takto rád nahlas ocenil. Ale bavíme sa teda o tom, že právny rámec. Že tá odpoveď vlády nie je, že nevadí, že môžeme ísť mimo ústavy, ale že ideme v súlade s ústavou, lebo ministerstvo povedalo, že takáto je ustálená prax. No a ja si len myslím, že ak máte zmluvu, ktorá má vojenské aspekty v názve, v obsahu, v preambule, ktorá je uzavretá na účel poskytnutia vojenskej pomoci, ktorá sa týka dodávky zbraní a naopak získania iných zbraní, kde zmluvnou stranou je susedný štát vo vojne, ktorú verejnosti prišiel vysvetliť minister obrany a náčelník generálneho štábu ozbrojených síl. Takže takáto odpoveď nestačí. Alebo keď stačí, tak sa potom musíme baviť aj o mimoprávnych faktoroch, že či naozaj v tejto spoločenskej a ústavno-politickej situácii má ako odpoveď stačiť, ministerstvo povedalo. No inak by ste 17. februára napísali aj toto. Dnes už je ťažké si to predstaviť, ale myslíte si, že v časoch, keď Robert Fico vzýval jadro EÚ, dobíjal sa do Bieleho domu a bývalým väzňom z Guantanama ponúkol na Slovensku nový začiatok, by sa potácal od steny stene, ako Travolta v Gifku sa obzeral po ústavných právnikoch, alebo by tie MIGI jednoducho poslal kam treba a ešte si z toho pred domácim publikom spravil cnosť. Tak mohlo to vtedy trochu znieť, že ste k tomuto práve vyzývali premiéra Hegera? Že vy si myslíte, že keby to však kúpili F-16 napokon, tá predošla vláda, myslím, že by okolo toho bolo to, čo sme videli teraz? Nie, myslím si, že on by mal poslancov, Robert Fico, ktorí by to odsúhlasili. No. To si myslím, že by sa stalo. No. A my dnes vieme, že to do parlamentu vlastne nedávame práve preto, že tam tá väčšina nie je. Veď pár desiatok hodín predtým, než sa to podpísalo, hovoril premiér, že to do parlamentu pôjde. A potom asi zistil, že tam nie je väčšina, takže zrazu to tam ísť nemuselo. Ale akože dobre, všetko dobre, len si potom povedzme, a ja by som si tu dovolil, ak sa nenahnevate, použiť váš návod, že suseda vo výťahu, keby sa spýtala, že či to je vojenská zmluva, tak poviete, že dajme tomu, že poviete, že nie, lebo ministerstvo povedalo, tak potom tá prírodzená otázka je, že čo všetko musí mať tá zmluva na to, aby sa dala považovať za vojenskú. Keď nestačia
obsah, okolnosti uzavretia a všetko teda to, čo som vymenoval, niektoré veci som aj vynechal. A to si to vlastne sme nepočuli dve súvislé vety. No aké sú teda konsekvencie, keď to je takto, ako hovoríte? Lebo teda včera už odleteli prvé 4 stíhačky na Ukrajinu, zvyšné lietať teda asi nevedia, tie tam dopravíme inak. Tak čo teraz, keď teda žiadny súhlas parlamentu nie je, stíhačky už späť nedostaneme, ani ich nechceme späť, samozrejme sme chceli pomôcť Ukrajine, tak aké sú tie právne konsekvencie? Ja neviem, že či právne nevyhnutne nejaké z toho sú a budú. Sú také, ešte raz prepáčte ten žargon, že metaprávne a spoločenské. Že sme si lebo ak mi dovolíte možno, že taký malý úkrok od toho, tak ono je to veľmi dôležité, že čo vlastne, že tá skrátka, pre ktorú sme sa rozhodli. Ja si myslím, že my, euroatlantisti, sme dnes v spoločnosti vo výraznej menšine. A že sa to v nejakej chvíli ukáže aj vo voľbách. A myslím si, že je hlúpe a extrémne rizikové, aby sme práve my otvárali dvere manipulatívnym a silovým riešeniam a aby sme práve my tej väčšine ponúkali možnosť presadiť si osobnú predstavu o správnom a dobrom pred zákonom. No keď sa to stane, tak to urobia a povedia, morálka má prednosť pred zákonom. A my povieme, že ale nie vaša, ale tá naša. Tá naša, tá objektívna. A oni povedia to isté. Nie, vaša je subjektívna, naša je objektívna. Preto si myslím, že ono to má totiž to aj morálny, aj pragmatický rozmer a ten morálny spočíva v tom, že tá vernosť právnemu štátu je vo chvíli, keď je to nepohodlné. A tu sa navyše bavíme naozaj, že o kompetenčnej norme, že či parlament má alebo nemá právomoc, tak je indikátor morálnej integrity. To je morálne. Nemorálne je podľahnuť pokušeniu k svoj vôli a povedať si, že tzv. Lepší človek týmto nie je viazaný. Inými slovami, to, čo napríklad robil s mandátom Miloš Zeman versus iní prezidenti, že vlastne posúval tie hranice toho, čo prezident môže alebo nie. No nie je toto ale vlastne len završenie tých 3 rokov tejto vlády, pretože to, čo sme za tie 3 roky videli, je, že si z ústavy robili trhací kalendár, obchádzali legislatívne konanie, nedávali veci ako vládny návrh medzirezortným pripomienkovým konaním, ale poslaneckými návrhmi, skráteným, prílepkami. Že vlastne toto je len završenie toho chaosu a tej straty, absolútnej straty formy? Oni v tomto, táto vláda v tomto zase nie je až tak strašne iná než tie predošlé. Áno, ten pomer skrátených legislatívnych konaní bol úplne bezprecedentný, ale to není ten podstatný rozdiel, že by táto vláda bola z hľadiska tej legislatívnej čistoty až o toľko horšie ako niektoré iné, ako zažili sme svoje aj so všelijakými podpismi a zmenami znení v parlamente. A ten rozdiel je v tom, že sa zaklínala morálkou a odbornosťou a že hovorila, že presne toto nebude robiť. A do 2 programových vyhlásení si napísala záväzok k presne opačným praktikám a metodám. Čiže to je, ono je to, ono je, sme sa o tom pred reláciou v úplne inom kontexte bavili, že ten benchmarking je dôležitý, že tie očakávania sú dôležité a tu rozdiel medzi očakávaniami a realitou je jednoducho priepasný a preto je to možno aj také bolestivé, ale ja sa vrátim len na sekundu k tomu, čo som hovoril, že okrem toho morálneho je tam aj ten pragmatický rozmer a ja si naozaj myslím, že pre vás, pre mňa, ja neviem, ak sa nenahnevate ešte raz, tak pre kaviareň je práve vernosť pravidlám a demokratický právny štát to hlavnou a možno dnes už poslednou záchranou. A že si to proste čas lepšieho Slovenska nevie uvedomiť, že naozaj, že tým schvaľovaním manipulatívnych riešení otvárajú dvere čomusi, čo ich teda môže škaredo zaskočiť. Ja s vami absolútne súhlasím. Nemal toto ale Robert Fico lepšie zvládnuté, pretože on v nejakých rámcoch tú formu dodržiaval, hej, že keď sme chodili na vládu, bolo rokovanie vlády 3 dní dopredu na web stránke, teraz sa to nedozvieme niekedy ani počas rokovania, tým teda začneme a potom môžeme pokračovať tým parlamentom, že vlastne Robert Fico tiež prinášal také tie pozmeňováky, ktoré poslanec Kondrot priniesol hodinu pred hlasovaním. Na to úplne si teda na začiatku, prepáčte, ešte ja si na to pamätám, že pred mnohými rokmi a
pán poslanec Pellegrini mal tiež akože takéto úlohy. Áno, no takže to robil to tiež, to máte pravdu, ale zároveň nejakú tú formu Robert Fico dodržiaval zrejme, alebo mne sa to tak javí, viac ako táto vláda. Tak rozumel lepšie tomu, že keď je poriadok, tak ľudia sú menej nahnevaní? Je to možné, ja neviem, že či sa mi o tom chce rozmýšľať, pretože si myslím, že pán poslanec Fico sa úplne proste vytesnil z nejakého 30-ročného konsenzu, alebo dobre, netrval ten konsenz 30 rokov, však mali sme Mečiara, ale že je proste úplne mimo národno-štátny záujem Slovenskej republiky. Ja vôbec sa mi nechce rozmýšľať o tom, ako dobrý technológ moci on je, pretože sa mi zdá to, čo hovorí, ak teda, ak by aj to chcel robiť, čo hovorí, tak som vydesený. Čiže proste to beriem tak, že snáď nebude robiť to, čo hovorí, že bude robiť. Ja tiež je to zaujímavá cesta od toho, že ako poslanec sedel počas Noci dlhých nožov za Mečiara a obhajoval tam nejaké princípy a teraz prešiel takú dlhú cestu. Ale dobre, nerozprávame sa o tomto. Premýšľam, že ako sú vlastne politici zodpovední za to, čo robia. Napríklad teda Maroš Žilinka teraz začal trestné stíhanie vo veci trestných činov marenia úlohy verejným činiteľom a všeobecného ohrozenia, preto podozrenie pri manažmente pandémie COVID-19. Tak je to dobrý nápad podľa vás, lebo ja tomu rozumiem, že by sme mali žiadať od vedenia štátu nejaké rozumné, racionálne, vedecké rozhodnutia. Na druhej strane, aj počas tej pandémie to bola situácia, kedy sa aj tie fakty o covide vyvíjali, čiže v tom čase a priestore sme mali iné informácie, ako máme dnes. A kto to potom bude chcieť robiť? Jasné. Niektoré aspekty podľa mňa sú úplne vyňaté z pôsobnosti trestného práva, niektoré veci, naozaj, že sa robili rozhodnutia na kolene. A potom sú tam veci, ktoré môžu byť problematické z hľadiska tej osobnej právnej zodpovednosti, spôsob, akým fungoval, respektíve nefungovalo trasovanie a teda dohľadávanie kontaktov a všetky možné iné veci. Čiže ja nepoznám motivačný kontext tohto kroku. Neviem, že kto čo riešil preto, aby generálny prokurátor takto postupoval. Aj mi je to jedno. Ale samotná úvaha o tom, že budeme rozmýšľať, či a hľadať, či tu je osobná zodpovednosť za excesívny počet obetí covidu, tak mi nepríde nejako maligná sama o sebe. No a bude to chcieť potom niekto robiť, keď tá zodpovednosť bude aj trestnoprávna? Sme strašne ďaleko od trestnoprávnej zodpovednosti a ten proces má slúžiť práve na to, aby sa zistilo, či vôbec niekto trestnoprávnu zodpovednosť nezmôže. Ale nemám pocit, že by dnes bola núdza o aktívne a ambiciózne kádre, že vlastne to nemá kto robiť. Vyzerá, že každý chce byť premiér, to máte pravdu. Vy ste to už hovorili, že kto má pravdu, my máme teraz pravdu, robíme to takto, my máme potom pravdu, robíme to inak. Tak ako sa my vlastne správame k ústave? Lebo to, čo v posledných rokoch vidíme, a nielen tejto vlády, aj tej predošlej, je, že by chceli dať všetko do ústavy. Máme tam už ochranu vody, máme tam manželstvo muža a ženy, a teraz tam chcú dať právo na hotovosť a takéto nápady stále prichádzajú. Má takto vyzerať ústava? Nemá takto vyzerať ústava. Ono sa to u nás a hlavne sa nemá alebo nemá. Zase, ono je to folklór a podľa mňa sa s tým v zásade nedá efektívne urobiť nič iné, než podrobiť aj poslanecké návrhy pripomienkovému konaniu. Ale pri tej ústave ono to má nejakú mediálno-politickú logiku. Že proste chcú byť tí poslanci vidieť a vedia, že jedna z mála možností, ako sa ako rádový poslanec dostane na kameru, tak je práve nejakým legislatívnym návrhom. Nemusí byť rovno šokujúci, ale proste, že má nejakú cieľovku a deje sa to takto roky. Ja som o tom napísal aj polovicu knihy o tom, že sa používa ústavná normotvorba ako nástroj politickej komunikácie a tá tendencia to potvrdzuje a teraz to vidíme, veď tam je už môžeme dvojciferný počet návrhov ústavy za ostatné schôdze. Ale podľa mňa to ani nie je to najhoršie, čo sa nám teraz deje. Čo je najhoršie, čo sa nám deje?
No to, že sme proste úplne rozpadnutí ako spoločnosť, že to nie je, že sme polarizovaní, že polovica tam, že to je úplná fragmentácia akéhokoľvek nejakého akože spoločného. A to sú v situácii, kedy proste tie vonkajšie hrozby sa kumulujú a sú čoraz reálnejšie a drastickejšie. Bolo by riešenie pri tej ústave novelizovať ústavu len raz do roka napríklad? Alebo že obmedziť nejako, kedy sa môže ústava otvárať a ako často? Ja si myslím, že problém máme v tom, že to je to celé postavené vlastne na púhej, úplne primitívnej kvantifikácii. Nájdi si 90 a môžeš všetko, že ten proces musí byť zložitejší. Áno, ja si nemyslím, že raz ročne sú rôzne, je škandinávsky model, kde keď máte zmenu ústavy, potrebujete ju potvrdiť následujúcim parlamentom, aby tam bola nejaká kontinuita, niečo, čo ide vlastne ako keby že nad tú momentálnu účelnosť, aj politickú. Takže áno, sťaženie procesu a možno aj úvaha o inej väčšine, než platí dnes, že naozaj, že nájdete 3/5 a môžete si do tej ústavy presadiť čokoľvek, akokoľvek rýchlo. Však ja som bol pri tom, keď v 2011 takmer celý parlament hlasoval za tú procesnú novelu ústavy, ktorú si vypýtal pán prezident Gašparovič. Ale je ich veľa a teraz naozaj, že jak na bežiacom pase hocičo do tej ústavy. A ona potom proste stráca majestát. Stráca, keď som teraz hovoril o nejakom spoločnom etose, o nejakom toteme, ku ktorému sa vieme ako spoločenstvo vzťahnuť, tak v ústave ho zjavne nemáme. Hmm. Ale po včerajšku sa zdá, že ho nebudeme mať ani vo futbalovej reprezentácii. Ja to sprísnem sa, že nesledujem, takže neviem, čo ty myslíte. No, stalo sa to, prepáčte, ale to jednu vetu si neodpustím, že sme remizovali 0-0 doma s Luxemburskom a reprezentačný tréner, ktorý podľa všetkého ešte stále je reprezentačný tréner, povedal, že je spokojný aj s výsledkom, aj s výkonom. To je neuveriteľné. Tak možno čakal, že prehrajú. Tak toto bol úspech. Ale dobre, poďme späť k tej ústave od futbalu. Teraz vidíme presne to, čo ste vlastne ako keby pomenovali pri tej polarizácii, že máme tu proste nejakú konzervatívnu skupinu ľudí, ktorá má pocit, že tu je nejaká gender ideológia, ktorá tu rúca všetky zaužívané pravdy a má teda pocit, že trans ľudia majú príliš veľa práv, že LGBTI celá komunita má príliš veľa práv a prosto toto sú témy, ktoré ich nejakým spôsobom zaujímajú. Potom tu máme teda to liberálne spektrum spoločnosti, ktoré stojí úplne na opačnej strane, oni sa postupne trošku vzdialujú od seba a radikalizujú. No a každý z nich by chcel v ústave mať vlastne tie svoje princípy. Tak vidíme teraz, a to nie len o Slovensku, to je vlastne o celom západnom svete a západných demokraciách, že ako keby tí konzervatívci začali do ústav presadzovať práve to svoje konzervatívne videnie sveta a zároveň tým ale obmedzujú nejaké ľudské práva, napríklad queer ľuďom. Tak ako nájsť balanc medzi objektívne nejakou konzervatívnou časťou spoločnosti versus ľudským právam, ktoré queer ľudia tiež majú a napríklad Štrasburg postupne Európsky súd pre ľudské práva bude mať zrejme rozsudky, ktoré sa tohto týkajú a budú platiť aj pre Slovenskú republiku. To je fundamentálna otázka fakt, že na ktorú nám táto relácia nestačí, ale je veľmi dôležitá, lebo ona súvisí aj s tými témami, o ktorých sme sa bavili pred chvíľou, kde ja som spomínal, že práve tej menšine by malo záležať na tom, aby pravidlá platili a aby jednoducho väčšina, keď je práve pri tom, tak si nemohla presadiť úplne čokoľvek. Toto napríklad je aj téma o vzťahu medzi zákonodarcom, medzi parlamentom a nejakou transcendentnou nadčasovou väčšinou, ktorej rozhodnutie sa má zračiť v ústave. Preto je dôležité, aby tá ústava bola stabilná, lebo keď chránite ústavu, tak chránite tiež väčšinu, ale kvalitnejšiu, podstatnejšiu, súdržnejšiu, proste niečo základné. A na toto nie je jednoduchá odpoveď. Jedna z tých odpovedí znie v tom, čo ste sama povedali, a to je naša viazanosť medzinárodnými ľudskoprávnymi záväzkami. Ten Štrasburg z tohto hľadiska plní dosť podstatnú úlohu. Tam zase je kritika, že používa tú metódu evolutívneho výkladu, že posúva obsah niektorých základných práv a slobod, ale na konci dňa asi, to je nevhodný anglicizmus, že potrebujeme nejakú spoločenskú dohodu, aspoň procesnú, že sa budeme vzájomne rešpektovať. A ja viem, že je to nepohodlné. A,
Ale ono je to z oboch strán pohodlné. No, nie je to niekedy vďaka Bohu, že máme Európsky súd pre ľudské práva a posúva nám práve tieto veci, pretože Rómovia by sa napríklad na Slovensku nedomohli spravodlivosti bez Štrasburgu. Ja som za ňu vďačný a často píšem aj o tom, že aj dnes zhodou okolností, keď sa teda v mojej rubrike pravidelnej teda hádam s lepším Slovenskom, ale spomínam tam aj štatistiku štrasburskú, kde naozaj vychádzame a z hľadiska tej ľudskoprávnej kondície horšie ako Češi, alebo Poliaci, alebo Rakúšania, čiže susedné krajiny, Maďarsko a Ukrajina vychádzajú horšie ako my. Ale potrebujeme ten Štrasburg a on nám pomohol aj v minulosti aj vo veciach, ktoré napríklad nemali, že kultúrno-etický charakter. Hej, že dal tón napríklad ochrane slobody prejavu. V tej kauze Slobodník versus Feldek. Hej, že to bola dosť významná, ale je ich mnoho a je tu samozrejme aj súdny dvor Európskej únie a tá judikatúra kultivuje aj domáce súdy. Ústavný súd veľmi pravidelne a poctivo aplikuje tú štrasburskú judikatúru, no a pár desiatkách prípadov ročne sa mu to nepodarí. A niekedy to je trochu pomalé. Keď už ste spomenuli tú slobodu slova, zhodou okolností som sa chcela spýtať aj na toto. My sme sa dostali do bodu, že hoci kto hovorí hocičo a vykladá si to tým americkým spôsobom slobody slova a teda ešte potom k tomu pridá aj klamstva a dezinformácie. Mm-hmm. Ale nám sa tu teda dosť zmenila situácia s sociálnymi sieťami a to sme sa ešte nedostali vôbec k téme deepfake zatiaľ, ale teda to dajme bokom. Tak vidíme tu šikanu mnohých dezinformátorov, ktorí šikanujú lekárov, hygieničky počas pandémie, novinárov, politikov a robia to teda nevkusným, klamlivým spôsobom a lžami. A nedá sa proti tomu rýchlo a efektívne brániť. Máme tu teda nejaké predbežné opatrenia, ale to vždy trvá pár dní, kým ten súd to príjme, čiže to video už, alebo teda tie sociálne siete už žijú svojim životom. Musíme podľa vás prehodnotiť nejakým spôsobom verbálne trestné činy a trestať ich prísnejšie, aby sme ochránili tú demokraciu, lebo vyzerá to tak, že nám ju to rozkladá. Jedna vec je kriminalizácia, ktorá podľa mňa je z celkového pohľadu menej efektívna ako zdôraznenie súkromnoprávnych nástrojov ochrany. Že nám podľa mňa nefunguje úplne dobre nám nefunguje súkromnoprávna ochrana. Čiže by som vysúdila peniaze od niekoho napríklad. Ale no, peniaze alebo aj inú formu satisfakcie, ale aj peniaze, pretože tá sankcia má byť dostatočne preventívna, má byť dostatočne dôrazná, ale hlavne v rozumnom čase. Hej, že keď máme proste konanie o ochrane osobnosti, ktoré trvajú 5, 7, 10, 12 rokov, tak čo to je za satisfakciu po takom čase? Kto vie, že čo vtedy sa nepravdivé o ňom povedalo? A to je jedna vec, ale druhá, ja s tým súhlasím, si pamätám teraz, že pred 20 rokmi sme presne o tomto, a možno viac jak 20 rokov, to je, že s Danom Lipšicom sme o tomto viedli spor, kde on samozrejme, že veľmi kultúrnym a presvedčivým spôsobom, ale vychádzal z tej americkej verzie slobody prejavu a ja som zase hovoril, že ale my máme nejaký kontext. Odtiaľto odchádzali dobytčáky do koncentrákov. My sme vlastne ako spoločnosť často sa voči tej zraniteľnej menšine zachovali extrémne hrubým spôsobom a akože neľudským spôsobom a je to súčasť našej kultúrnej pamäte a treba z toho kontextu vychádzať aj pri úprave právnych noriem, ale už je to dnes v takej situácii, že vlastne ten internet a ten totálny zánik hierarchie medzi zdrojmi informácií to spravil takú paseku, z ktorej dnes právo nevie bezprostredne spoločnosti pomôcť. Právo dnes nie je ten nástroj, ktorému podľa mňa môže spoločnosť zachrániť pred tým, čo sa deje. Zároveň ale iná cesta asi nie je, ako právo, nie? No, nebude stačiť. Nebude stačiť samé to právo. Alebo teda ak, tak prepáčte, a dobre, dovysvetlím to, tak nie len vo vzťahu k tým bezprostredným porušovateľom osobnostných práv. Ale aj vo vzťahu k tým platformám, ktoré vlastne ponúkajú k takému konaniu. Odmeňujú také konanie. Nastavené, to fungovanie je nastavené tak, aby odmeňovalo
presne tento rozkladný spôsob komunikácie. Len taká polveta na rozčúlenie divákov, že aj tí lepší ľudia to robia často. Že oni proste tiež vedia šíriť hoaxy. To bez... myslím, že nerozčulíme nikoho, to je jasné. Robia to úplne všetci. A inak, áno, nie je medzi tým rozdiel. To sa v tom tiež zhodneme. Poďme ešte na jeden prípad. Minulý týždeň prekvapil Okresný súd Bratislava 5 pri prípade malej Editky rozhodol neodkladným opatrením, že poisťovňa musí zaplatiť liek Zolgensma, ktorý stojí 2 milióny eur. Málo sa o tom hovorí, lebo je to taká právnická debata, ale je to vlastne prvý takýto rozsudok slovenských súdov, ktorý prikazuje preplatiť zdravotnú starostlivosť. Vy sa na to ako pozeráte, na to rozhodnutie? Lebo napríklad analytik Martin Smatana o tom písal komentár a predstavil takúto dilemu. Ak súd rozhodne, že časť sumy na lieky na výnimku musí ísť práve na ten jeden liek, tak nech je to akokoľvek sympatické rozhodnutie podľa Martina Smatanu. Berie to de facto ostatným výnimkovým pacientom možnosť, aby im preplatil liečbu, lebo je tam prosto výdavkový strop. A máme tu vlastne takú tú dilemu, že či príkaz súdu Editke vlastne nedal priamo vyššiu váhu života ako tým ostatným. Je to falošná dilema? Do istej miery áno, pretože súd je konfrontovaný s tým konkrétnym podaním a musí sa zaoberať tým konkrétnym návrhom a o ňom rozhodnúť. A v tejto veci súd nepovedal, že teraz budú súdy nahrádzať posudzovanie poisťovne, ale povedal, že ak v analogickej situácii už poisťovňa takýto liek niekomu poskytla a jeho žiadosti o výnimku vyhovela, tak musí v rovnakých prípadoch postupovať rovnako. To znamená, že aj to bolo, myslím, opreté o zákaz diskriminácie a z tohto hľadiska je to úplne legitímne rozhodnutie, ktoré ale na druhej strane má aj právny, aj faktický dopad. A ten právny spočíva v tom, že zákon zároveň ukladá poisťovňam maximálnu výšku, percentuálne vymedzená maximálnu výšku zdrojov, ktoré z verejných prostriedkov môžu použiť na tieto výnimkové lieky. A to ich teda dostáva pod výrazný tlak, pričom ani súd nemôže uložiť zdravotnej poisťovni alebo komukoľvek povinnosť, ktorá odporuje zákonu. To je jeden ako keby že právny alebo kvázi právny aspekt, ale ten fakticky to, že podľa mňa toto paradoxne môže viesť k zníženiu dostupnosti tých výnimkových liekov z toho dôvodu, že keď ono to závisí od, aj viete, že od reálnych čísel, že keď je nejakých ľudí s nejakou chorobou, ktorá vyžaduje drahý liek v štáte 50 a keď ich je 4000, tak proste poisťovňa vie, že ak poskytne jednému, tak bude musieť poskytnúť všetkým ďalším, tak to nedá ani tomu prvému. Že ten paradoxný dôsledok je v tom, že si veľmi prísne budú strážiť, či vôbec tomu prvému tú výnimku schvália, vediac, že ak áno, je vysoká pravdepodobnosť, že sa to bude musieť týkať aj všetkých ďalších, ktorí o to požiadajú. Ako riešiť túto dilemu? Pretože ono je to hrozne nepopulárna debata, obzvlášť pri malých deťoch, ja tomu rozumiem. Každému je ľúto tých detí. Ale za tie 2 milióny eur by možno mohlo iných 100 ľudí s rakovinou žiť, ktorí tiež potrebujú lieky na výnimku. Ako riešiť hodnotu ľudského života? My to vieme vyčísliť, máme to aj vyčíslené na Slovensku, ale je to vlastne strašne ťažká a iracionálna debata. Je. A preto vlastne nie je úplne spravodlivé klásť ju na bedra tomu súdu napríklad, ktorý je konfrontovaný s konkrétnym podaním a s argumentmi, ktoré sú v tom podaní uvedené. A vypočuje si aj druhú stranu a rozhodne. V tejto veci proste dostal na stôl návrh, ktorý preukazoval, že v analogickej, asi nie úplne totožnej, ale v analogickej situácii tá žiadosť bola schválená a vyšiel, proste máme tu antidiskriminačnú legislatívu a on ju jednoducho uplatnil, ale áno, proste nie je na to zdravotníctvo neobmedzený, nie sú na to zdravotníctvo neobmedzené peniaze a na niektoré veci asi stačiť nebudú. Ale je to, hej, to je dilema, ktorou sa filozofi zaoberajú. Hej, že napríklad ten trolley problém, že koho zachrániť. Že 23-mesačné dieťa alebo 15 ľudí v
postproduktívnom veku. Jasné, bola to inak dilema aj počas covidu, koho dať vlastne na ventiláciu, ak ich nemáme dostatok. No, ja mám takú tendenciu byť skeptická k okresným sudcom. Často mi to niektorí aj vyčítajú v mailoch, ale nechcem ich hádzať do jedného vreca. Máme naozaj veľa dobrých okresných sudcov na tých súdoch nižších stupňov, ale zároveň tam máme aj sudcov, ktorí v rozsudkoch často citujú aj stokrát vyvrátené vedecké poznatky o syndróme tyraných žien, o mentalike Romika, že teda Romovia nejako programovo klamu a rôznych iných pocitoch a dojmoch. Vidíme aj sudcov, ktorí popierajú vedu aj počas pandémie, niektorí nenosili rúška, vidíme, že niektorí sudcovia najvyššieho súdu potom idú aj vykrikovať na tie súdy. Mal by sudca zvažovať pri takomto rozsudku aj kontext plus, ako sú tí sudcovia pripravení na takto komplikované témy, pretože sudcovia paradoxne nemajú povinnosť vzdelávať sa. Čiže mnohí sa vzdelávajú, ale tí, ktorí sa nechcú vzdelávať, sa nemusia vzdelávať. Tak sú súdy pripravené na takéto komplikované dilemy na tých najnižších stupňoch? Ako ktoré? Treba ale zároveň povedať, že tie okresné súdy majú v istom zmysle najnevďačnejšiu robotu, aj najťažšiu, lebo jednak je tam tých vecí najviac. A sú skutkovo zložité, musíte pojednávať, a máte, hej, že ten obeh spisu proste nie je sranda a je to ťažšia robota práve o tie pojednávania aj o to, že ste s tým konfrontovaní prvýkrát. A čo sa týka odbornej spôsobilosti, v Amerike bola o tomto svojho času taká veľmi intenzívna debata, že či vlastne má zmysel mať porotné súdy, keď tí ľudia tomu nemôžu rozumieť. A spoločnosť a náš život sa stal tak zložitým a komplikovaným, že to právo ani ten sudca to jednoducho nedokáže postihnúť. Ale ešte raz, nemôže sudca, alebo nemôžeme od sudcu chcieť, aby súčasťou jeho mandátu bolo zvažovanie všetkých možných regulačných a nadprávnych implikácií. Jednoducho konfrontovaný s podaním a má na tú skutkovú situáciu má uplatniť príslušnú právnu normu. A v tejto skutkovej situácii, konkrétnej, o ktorej sa bavíme, dospel k záveru, že to nie je rovnaké zaobchádzanie. A je Peťo Kováč, ktorý je podľa mňa aj, teda, že aj ako právnik je veľmi dobrý a ja si ho vážim a ešte dokonca by sme sa mohli považovať aj za kamaráto, tak on mal takú myšlienku, že asi nie neodkladným opatrením. Ale v situácii, keď ten liek vie pomôcť práve, ak je poskytnutý nie teraz v roku 2026, tak to neodkladné opatrenie je na mieste. A tam je potom otázka, že ak ho zruší kraj, že čo potom? Kto bude vlastne niesť tú záťaž? No. To sú zaujímavé dilemy. Sú. Aj technicky je na to veľmi zložitá odpoveď a morálno-filozoficky ešte ťažšia. Mám pre vás ešte jednu otázku na záver a tá sa týka Ústavného súdu a hoci ste ho spomínali v inom kontexte, tak on má na stole niekoľko vážnych tém a zdá sa, teraz myslím čisto laicky, občiansky, že v niektorých témach je to prosto hrozne pomalé. A najmä o takých spoločensky dôležitých témach dám príklad, ako používa generálny prokurátor paragraf 363. Tak asi sa zhodneme, že je to teda naozaj palčivá otázka a je veľmi podstatná pre celú spoločnosť. Tak ja rozumiem, že Ústavný súd je preťažený, má veľa prípadov. Napriek tomu, súčasťou spravodlivosti by malo byť aj to, ako spoločnosť vníma tú spravodlivosť. Určite. A paragraf 363 je teraz tá otázka, ktorá ovplyvňuje to, ako ľudia vnímajú spravodlivosť. Tak netrvá to príliš dlho pri takýchto naozaj závažných spoločenských otázkach Ústavnému súdu? Ako pri ktorých, ale viete, že napríklad konanie o tejto veci nie je dlhšie, ako je priemerná dĺžka konania. Navyše, bolo tam podanie skupiny poslancov a potom pribudlo podanie pani prezidentky, čiže ono sa tie dve veci spoja tam. Komunikujete aj s dotknutými štátnymi orgánmi, to znamená, dávate parlamentu, vláde, generálnemu prokurátorovi na vyjadrenie, čakáte, kým tie vyjadrenia prídu a potom vlastne sa pripraví nejaký materiál a o tom je diskusia v pléne, vracia sa to. A zapracovávajú sa poznámky. Čiže v tejto konkrétnej veci sa dajú povedať dva momenty. Jeden je ten, že ja si nemyslím, že Ústavný súd bude posudzovať aplikáciu toho paragrafu. Spôsob, akým ho pán generálny prokurátor vykonáva. Ja si myslím, že bude skúmať súlad znenia zákona s ústavou, ale to je môj odhad.
ani nie je nejak zvlášť kvalifikovaný, je to odhad, že ako to ústavný súd uchopí. Mám ale pocit, že vlastne je ten odhad kvalifikovaný, lebo vychádzam tu z toho, čo ústavný súd povedal, keď to prijímal na ďalšie konanie. Tam povedal, že on bude skúmať nie to, ako využíva ten paragraf generálny prokurátor, ale čo je v tom paragrafe napísané. A druhá, že sú aj dlhšie konania. Než je toto podstatne dlhšie. Myslím si, že ľudia nerozumejú to, čo ste teraz povedali. Tak to... Skúsme to dovysvetliť. Dobre. Že aký je rozdiel medzi tým, či bude skúmať súlad zákona s ústavou versus to, ako používa Maroš Žilinka ten paragraf? No, rozdiel je v tom, že v miere, do akej som ja oboznámený s tými podaniami, tak oni sa sťažujú práve na to, nie len, ale najmä na to, ako Maroš Žilinka používa, ako pán generálny prokurátor používa ten paragraf 363. A však to vlastne... Že hodnotí dôkazy napríklad. To bol vlastne ten stimul. Nie? To bol ten, ako sa to hovorí newspeakom, že aktualizačný moment, pre ktorý sa to dostalo na ústavný súd. A ja som v tom uznesení ústavného súdu zachytil poznámku, že jeho úlohou nie je hodnotiť aplikačnú prax konkrétneho prokurátora, ale súlad samotného toho paragrafu. No a teda, že aký je v tom rozdiel? Rozdiel je ten, že ak sa bude skúmať striktne znenie toho paragrafu, tak je výrazne vyššia pravdepodobnosť, že ten paragraf prejde tou ústavnou kontrolou. Že sa nenájde nesúlad. Ale hovorím, to je má takéto posudzovanie zmysel, pretože to je presne tá debata aj o tom Milošovi Zemanovi, ktorú som hovorila, že tá ústava je nejako napísaná a potom ju niekto nejako aplikuje, tak tá aplikácia je asi podstatnejšia, ako to znenie. Je, ale tam máte iné nástroje. Ak ten paragraf sám o sebe je v poriadku, ale napríklad generálny prokurátor ho používa spôsobom, ktorý zasahuje do nezávislosti justície, čo je gro tých námietok, tak máte jednak teda parlament má istý rozsah pôsobnosti voči generálnemu prokurátorovi, však ho aj často pozývajú na výbor, ale je tu pani prezidentka, ktorá má návrhové oprávnenie vo vzťahu k disciplinárnym previneniam. Ak teda má spôsob, akým je paragraf 363 aplikovaný, zakladať, neviem, porušenie nejakých základných princípov právneho štátu o spravodlivosti, tak na to sú iné nástroje, než povedať, že samotný ten paragraf nie v poriadku, lebo on pomohol aj jeho použitie toho paragrafu pomohlo aj ľuďom, pri ktorých je lepšie Slovensko rado, že im ten paragraf pomohol. Kto je podľa vás to lepšie Slovensko? Už ste to spomenuli asi trikrát. Tak ja som si zase všimol, že aj vy ste už boli trochu ten zna včera na Twitteri z toho, že vlastne je toľko agresivity na sociálnych sieťach a neobmedzuje sa to teda na v úvodzovkách, neviem to slovo rád, ale neobmedzuje sa to na dezolátnu časť spoločenského spektra, ale proste, že tej agresivity je strašne veľa a radi ju pestujú aj tí, čo si myslia, že to, hej, že oni sú tí lepší a ja som z toho teda tiež už trochu ten zny. Rozumiem. No, posledná otázka, sľubujem. Aký kvalitný máme teraz ústavný súd? Lebo teda časy, keď tam bola Iveta Macejková, sa zhodneme, že sú už preč. Asi by sme obidva povedali, ďaká Bohu, nechcem vám to teda vkladať do úst. Ale nie je až taký výrazný ten ústavný súd, ako by sme možno chceli. Ani predseda nie je taký výrazný, ako by sme si možno predstavovali. Tak ako kvalitný je ústavný súd na Slovensku? A teraz aj v kontexte napríklad toho, čo sme hovorili o tých Rómoch. Ústavný súd mal viackrát na stole niečo, čo vrátil Štrasburg ako jasné porušenie práv napríklad Rómov v Moldove nad Bodvou, ktorí zažili hrozné veci v celom našom právnom systéme za tých 8 rokov. Máme kvalitný ústavný súd? No a mrzí ma, že sa ma toto pýtate na záver, lebo celkom pekne sme sa porozprávali a ja som rád, že ste ma pozvali a že sme si mohli takto o tom v kľude podebatovať a končíme otázku, na ktorú vám poviem, že pol slova na to neodpoviem. Že nejako sa k tomu nevyjadrím, že no comment. Dôvody preto, aby ste neznevažovali inštitúciu? Nie, lebo je to aj príliš zložité. Je tam aj medzi sudcami, aj medzi poradcami sú proste akože skvelé kapacity a aj odborne aj z hľadiska takej tej stavovskej cti mimoriadne disponované.
Ale kto som ja, aby som rozdával vysvedčenia a hodnotil ich, to by nebolo ani korektné, ani slušné, ani pokorné, a to teda ja som. Vidíte, tak to ja mám radosť, že ste napríklad takto odpovedali aj v kontexte toho Twittera, o ktorom sme sa rozprávali. Radoslav Procházka, ústavný právnik, ďakujem, že ste prišli. Ďakujem pekne, pekný víkend. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.